hej? Takže to poviem, ale tá dozadu, tu je Škodovka jedna, tu je tiež druhá Škodovka. Toto je Opel, to je rozobrať, ale druhá Škodovka. Renault. Tak poďme, hej, Fenka, poďme. Čo? Tak poďme ďalej, poďme dookola úplne. Nerobím jano. Lebo to bolo lato, tak si dala nejaká Fenka. Toto. Poďme, bolo by to, že dlhé video, aby sa to dalo na Facebook dať. To musíme si švihnúť. A rozprávaj aj, prečo nerozprávaš? Čo? Si ticho, že rozprávaj dačo. Že ty si tu domáci. Rozprávaj o týchto autách aspoň dačo. Ktorý? Hoci ktorý. Čo to je do opravy asi? Alebo na totálku? Vyzerá, že dačo také. Maťové auto. Škodovi. Čo sa bude na vlastnej kanále sa bude robiť. Tiež bol Ford, Peugeot, Renault, Mercedes, Ford, Škodovka práve. Toto tiež, a toto vozili ľudí. To bol taký toto bolo záchranka, vieš o tom? Hej, to bola stará záchranka. Poďme aj Nuka pozrieť. Tiež. Auto. Tu máme Peťa, to pracuje. Že by si išiel aj ty? Na prečeky, čo chodí na prečeky. Vidíš tam niečo? Hej, poďme ďalej. Poďme ďalej. Ešte do tej jednej dielny. To je všetko tak bani, však. Aha. Takže dokončí dať, povedať čo a aby ukončili video. Toto má záhodné, aby si nahrali, vyhrávať. To je PTKS-ke? Aha. To je vaše? A poďme. Robí sa s tým. No dokončí dať, aby ukončí video. A to Povedať asi čo. bude všetko.